Mekučké buchty ako od babičky si pripravíme veľmi jednoducho. Do misy si dáme pol kila polohrubej a pol kila hladkej múky. Premiešame a vyhlbíme jamku. Do jamky pridáme droždie, polievkovú lyžicu cukru a s teplým mliekom zľahka premiešame. Zakrieme a necháme vzísť kvások. Ďalej pridáme vajíčko, čajovú lyžičku soli, 4 lyžice cukru, citronovú kôru a s teplým mliekom začneme zapracúvať cesto. Keď sa nám spoja suché a mokré ingrediencie, do cesta ešte zapracujeme 100 g rozpusteného vychladnutého tuku. Jemné a hodvábne cesto necháme zakryté vykysnúť. Medzi tým si pripravíme tvarohovú plnku z tvarohu, cukru, vajíčka a citronovej kôry. Vykysnuté cesto vyklopíme na pomúčanú dosku, natenko rozvaľkáme a vykrajujeme štvorčeky. Naplníme tvarohovou, lekvárovou alebo makovou plnkou. Každý štvorček zapracujeme na buchtičku a vložíme do vymasteného pekáča. Potrieme olejom a necháme 20 minút vykysnúť. Pred pečením potieram rozšľahaným vajíčkom. Pečieme vo vyhriatej rúre na 190 stupňov približne 20 až 30 minút. Záleží od rúry. Z tohto cesta môžete samozrejme urobiť čokoľvek. Pletenec, záviny, dukatové buchtičky či frgále. A je hotovo. Tak dobrú chuť.